O I S P A V K kovo ankovo jasne spjevankovo. Čarovná pišťalka, potrebujem našich kamarátov. Prosím ťa, pomôž mi ich zavolať. Vidliky, tidliky, tramtata, bam. Čarovná pišťalka, prines ich k nám. Ahojte, kamaráti. Ahoj, spievanka. Som taká šťastná, že ste tu. Spievanka, prečo si nás sem zavolala? Zahrajko má zajtra narodeniny a chcela by som mu pripraviť úžasnú oslavu. Ale sama to nezvládnem. Potrebujem vašu pomoc. A kde je teraz Zahrajko? Ešte spí. Ani netuší, že ste prišli. Všetko je prísne tajné. Bude to veľké prekvapenie. Tak čo, pomôžete mi? Jasné! Ale ako to urobíme? Hlavne nenápadne. Nemôže ani tušiť, že mu chystáme oslavu. Ale nemáme pre neho žiadne darčeky. Nemáme. Ale môžeme mu vyrobiť darčeky. Máme na to celý deň. A kde ich budeme vyrábať? Čo keby sme išli do škôlky? Som si istý, že tam niečo vymyslíme. To je výborný nápad. Poďme teraz zobudiť Zahrajka. Ten bude prekvapený, keď vás uvidí. Ale o oslave ani muk. Ruky na to. Trúbky, flauty, gitary, nech sa všetko podarí. Mne sa sníva Tereska, Lucka, Miško, Tomáško, Ninka. To je dobré, že už si hore. Budeme sa spolu hrať? Jasné. Ani neviete, aký som rád, že vás vidím. Ahojte. Ahoj. A kam pôjdeme? Do škôlky. Tam sa zahráme. Výborne. Tak ma počkajte, kým sa prezlečiem. V našej škôlke. Dnes sa hráme na školu. Poďte smelo ďalej. Do škôlky sa každé ráno tešíme. Z postele hneď do nohavíc skočíme. Rozcvičíme celé telo. Raz, dva, tri. A budeme celý dníček usmiatý. Poďte deti na školu sa čítať, písať, počítať a pritom si môžeme spolu zaspievať, že kráva mlieko dáva, že zelená je tráva, že zem sa stále točí a krtko má zlé oči. Cez prestávku desiatu si spapáme, na dvore sa schovávačku zahráme, kreslíme si a sme celí od kriedy. Zvoní, vrátime sa do triedy. Každý rýchlo svoje hračky u práce. Pred spaním si odskočíme na WC. Keď si trochu po obede zriemneme, aké ďalšie novinky sa dozvieme. Že kôň má štyri nohy, že koza má.
ďalšia hodina bude výtvarná výchova. Hurá! Skús nejako zabaliť záhrajka. My mu zatiaľ vyrobíme ten darček, vieš? Uh-huh. A môžeme ísť aj von? Jasné! Ja to pani učiteľke Sova vysvetlím. Dobre. Poďme von, zahráme si futbal. Jasné, super! Decká, počúvajte. Poďte sem, poďte sem. Poďte sem. Zajtra má záhrajko narodeniny. Pomôžete nám, prosím vás, vyrobiť pre neho darček? Bude to prekvapenie. Jasné. Dobre, super. Čo mu nakreslíš? Draka. Nakreslíš mu obrázok? Áno. A ešte bude mať oči a nos. A veľké oči. Bude mať oči. A prečo je záhrajko vonku? No, záhrajko má zajtra tie narodeniny a my mu teraz vyrábame darček. Nínka ho zobrala von, aby to bolo prekvapenie. Rozumiem. Budem ticho ako myš. Kto mi to vylia kýbel? Teraz si musím ísť znova nabrať vodu do studne. To je naša pani upratovačka. Každú vec. Knižky, hračky, farby, báby, kočíky, či autodráhy. Všetko svoje miesto má, či sme v škôlke, či doma. Metlo smeti zametám, vysávačom vysávam, handričkou prach utieram, mamičke vždy pomáham. Zvoní, zvoní, zvonček malý, upratovať by sme mali. Kto nechce byť lenivec, dá na miesto každú vec. Knižky, hračky, farby, báby, kočíky či autodráhy. Všetko svoje miesto má, či sme v škôlke, či doma. Výborne, daj veci nejaký papier. Nechceli sme vám vyliať vedro. Ale vidia sa už nehnevám. Naozaj? Naozaj. Ďakujem za kvet. Ten mi dlho vydrží. Poďme si ešte zakopať do lopty. Tak poďme všetci von! Jasne! Zajtra má zahrajku tú narodeninovú oslavu. Dúfam, že prídete. Rady. Rady. Tak, dovidenia.
Je po prestávke, zvieratka dovnútra. A rozlúčime sa s deťmi. Čaute. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý. Jej, ahoj, Bobrý. Dobrý deň, deti. Dobrý. Potrebujete pomoc? Super. Pomocníci by sa nám zišli. Super. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Nesieme pomocníkov. Výborne. Povieme im teda naše heslo. Bobor, mavži, hoblik, pilku, nezaváha ani chvilku. Jeden klinec, veľa ty, daj si pozor na prsty! A čo vlastne vyrábate? Nábytok, drevený a všetko, čo je treba, z dreva. Milé deti, my tu máme rôzne nástroje. Toto je napríklad veľká pílka. S ňou pílime strom. Niekedy používame aj zuby, pretože sme bobri. Toto je malá pílka. S ňou napríklad režeme dosky. Ďalej tu máme hoblík. Ten využívame na vyhladenie povrchu dreva do hladka. A toto je čo? To sú dláta. Dláto využívame na vydlabanie otvoru do dreva. Používame ho napríklad pri výrobe misiek alebo lyžíc, alebo... No, myslím, že nástroje sa najlepšie predvedú priamo pri práci. No. Tak teda poďme na to. Dobre? Dobre! Odkiaľ máme stoličky, okná, dvere, poličky, odpovede hľadáme, stolárov sa pýtame. Strom vyrastie veľký v lese, drevo rubač, pílku nesie, odpíli ho raz, dva, tri, prichádzajú stolári. Najprv kôru dáme dole a zostane drevo holé, potom dosky režeme. Čo z toho mať budeme? Pílime, pílime, brúsime, brúsime, vrtame, vrtame, lepíme, lepíme. Odkiaľ máme stoličky, okná, dvere, poličky, odpovede hľadáme, stolárov sa pýtame. Spravme stolík veľký, malý, aby ste kde kresli. Mali, berme hoblík aj dláto a ideme hneď na to. Pílime, pílime, brúsime, brúsime, vrtame, vrtame, lepíme, lepíme. Toto nefunguje. Ja som to už videla. Viem, ako sa to robí. Musíš vytočiť na telefóne číslo a tak volať. Ale však volám. Čo sa deje? Čo sa stalo? Stal sa úraz. Tomáško si... Áno, vidím. Idem, bežím. Zavolám doktora. Nejde tu. Nebojte sa. Žiadna panika. Hneď príde pomoc. Veď som rýchla 112. A
ako vlastne v spievankove funguje tá 112? Ako? Zavoláme ho a on hneď dobehne. A u vás ako? Keď sa niečo stane, zoberieme telefón, vyťukáme číslo 112 a zavoláme pomoc. Taká četa nás prepojí, kam potrebujeme. U nás to funguje tak, ako si práve videla. Máme vlka, 112. Je rýchly ako blesk. Niekedy síce preháňa a trochu zveličuje, ale nerobí to na schvál. Myslí to dobre. Je to dobrý chlapík. Snáď to nie je nič vážne. Neboj, nič sa nedeje, to sa môže aj nám stať. Deťom pivky do ruky nepatria. No, dúfam, že sú v ňom aj nejaké červíky. Rýchlejšie. Červíčky, rýchlejšie, do vás ste. Rýchlejšie. No tak už nenapínaj. Čo sa deje? V stolárskej dielni. Nehoda. Chlapec, veľa krvi, more krvi, červené more. Som vyprahnutý, smedný. Sestrička Lastovička, pripravte veci, máme raneného. Už letí. Už nemám turbo juice, potrebujem doplniť turbo juice. Rýchlejšie. Čo sa stalo v Bobrej dielni, poďme rýchlo pomáhať. Čo sa stalo v Bobrej dielni, poďme rýchlo pomáhať. Popaľme si všetky veci, možno budem zašívať. Popaľme si všetky veci, možno bude zašívať. Doktor v bielom plášti príde rýchlo, keď 112-ku niekto zavolá. Či sme veľmi chorí, či sa nám len kýchlo, tak nebojte sa, deti, doktora. Doktor Ďateľ so sestričkou lesom letia o 106. Doktor Ďateľ so sestričkou lesom letia o 106. Ošetria ti zranený prst, vydrž to a zatni pesť. Ošetria ti zranený prst, vydrž to a zatni pesť. Doktor v bielom plášti príde rýchlo, keď 112-ku niekto zavolá. Či sme veľmi chorí, či sa nám Čo sa stalo, vrajte smelo, vraj tu niekto krváca. Čo sa stalo, vrajte smelo, vraj tu niekto krváca. Treba pozrieť zranený prst tohto malého chlapca. Treba pozrieť zranený prst tohto malého chlapca. Neboj sa a kľudne dýchaj, povedz, keď to zabolí. Rana musí zostať čistá, prštek sa ti zahojí. Doktor v bielom plášti príde rýchlo, keď 112-ku niekto zavolá. Či sme veľmi chorí, či sa nám len kýchlo, tak nebojte sa, deti, doktora. Doktor v bielom plášti príde rýchlo, keď 112-ku niekto zavolá. Tak, máš to vyčistené, zaviazané a o také 2-3 dni to budeš mať aj zahojené. A šiť netreba. Ale treba. Aj ty si sa porezala. No. No tak toto ja šiť neviem. Ja viem o niekom, kto by to vedel zašiť. Áno! Dobrý deň, pán Rák! Dobrý deň! Dobrý deň, pán Rák! Dobrý deň, pán Rák! Neradi rušíme. Nemám toho málo, ale nevadí. Čo môžem pre vás urobiť? Čím môžem poslúžiť? Na malú záplatu by ste si čas nenašli? Ukážte to, nech sa na to poriadne pozriem.
Ó, veď to je diera ako svet. Veru tak. Nevadí, poradím si. Čo keby som vám radšej ušil sukňu? Sukňu? Áno, sukňu. Áno, prosím vás, ušite mi sukňu. Ja budem mať sukňu, teším sa. Červenú. Pán Rak, a s čím vám môžeme zatiaľ pomôcť? Keby ste chceli, môžete vybrať a prišiť gombíky na kabát kocúra Kominára. Pán Rak, môžeme tie gombíky aj roztriediť? Ešteže čo. Potrebujem ich mať všetky spolu. Keby som ich mal potriedené, nevedel by som, ktoré vybrať. Bol by som stratený. A Kominárovi na kabátik aké gombíky? Kominár nosí biele gombíky. Biele, veru tak. Tak, tak, radí rak. Poďte sem. Dvakrát meraj a raz strihaj, je pravidlo písané. Myslím, že ti nová sukňa veľmi pristane. Ciki, caki, ciki, cak, takto strihá krajčírak. Meria látku na dvakrát. Šije všetko rád. Ako to ide? Už je hotový? No ja už som z toho úplne hotový. Už prišívame posledný gombík. To je dobré. O chvíľu si pre neho príde kocúr Kominár. Ukážte. Dobrý deň, pán Rak. Ale vás tu je. Prišiel som si po svoj kabát. Mám tu pomocníkov. Tak neviem. Pekný kabát. Vždy som mal len biele gombíky. Ale tieto farebné. Tie sa mi páčia viac. Sú ako dúha, ktorú vidím zo striech. Ďakujem vám, deti. Tak ja teda idem, pretože mamke Miške treba vymiesť komín. A mohli by sme ísť s tebou? No keď ste mi tie farebné gombíky tak pekne prišli, prečo nie? No čo poviete? To je ale krásna sukňa. Ďakujem vám, krajčí rak. Pristane ti, veru tak. Dovidenia, pán rak. Ďakujeme za pomoc darčekom pre Zahrajka. Príďte zajtra na oslavu. Mami, som hladná. Mami, chcem kašu. Ako sa to povie? Prosím. Chúďatka moje, aj prosíte pekne. Aj vám kašu dať nemôžem. Sme hladné.
Vydržte ešte, deti moje. Pec nám neťahá. Komín treba vyčistiť. Ale kominár je už na ceste. Ahoj, myšky! Ahoj, myšky! Ahoj, myšky malé. Tak čo je s tým komínom? Neťahá poriadne? Asi tam niečo spadlo. A čo by tam mohlo spadnúť lietadlo? Idem sa na neho pozrieť. Poriadne komín štetkou vyčistím od sadzí a bude ako nový. Počúvajte pesničkovú hádanku. Kto po strechách chodí v čiernom obleku? Na pleci má veľkú čiernu štetku. Občas zahrá sa aj na baletku. Komíny a veľké pece odsadzí. Pomôže vám, keď sa niečo pokazí. Zavolajte kominára, že ohník v peci dohára. Ja to všetko rýchlo opravím. Keď sa komín dusí, skoro nedýchá. Čierny dým sa valí, piecka len vzdychá. Koho v takej chvíli volať máme? Kominára, hneď ho zavoláme. Komíny a veľké vece odsadzí. Kto pomôže, keď sa niečo pokazí? Zavoláme kominára, žrovník v peci dohára. On to všetko rýchlo opraví. Kominár je majster, chodí po strechách. Nezastraší ho hneď dáka neplecha. Veselo si pri komínoch píska. Teší sa, že piecka je zas čistá. Komíny a veľké vece odsadzí. Kto pomôže, keď sa niečo pokazí? Zavoláme kominára, žrovník v peci dohára. On to všetko rýchlo opraví. Sú vlastne tie sadze. A ako asi vyzerajú? A aké sú farby červenej? Poďme sa na ne pozrieť. Len aby ste aj vy nevyzerali ako kominári. Hotovo! Komín je opäť čistý! Pána Jána. Oj. Veď som vám to hovorila. Už vieme, akej farby sú sadze. Čierne. Poďte sa umyť a prezliecť. A doneste mi špinavé oblečenie. Dobre, mama Miška. Iné nemám. Thank you.
Prasiatka, prasiatka, potrebujem vašu pomoc. Akú pomoc? Ste murári, nie? Hej, stala sa mi hrozná vec. Vymetal som komín, keď tu zrazu, bum, bác, spadol. Pomôžte mi ho prosím postaviť. Miška chce variť obed a to sa bez piecky a komína naozaj nedá. To sa nedá. To sa nedá. Tak jasné, že sa to nedá. Ale samozrejme, že ti pomôžeme. Veď taký komín, to máme hotové raz, dva. Aj tak musíme počkať tuto, kým nám na domčeku Malta stúhne. Postavíme nový dom, budeme v ňom bývať. Všetci traja spoločne veselo nažívať. Poďte, tadiaľ to. No. Tu je to. Čo s tým? No tak toto sa veru dá, ale budeme potrebovať vodu. Vodu? Vodu mám. Poďte za mňou. Poďme. Čo sa stalo? Malá nehoda. Spadol som zo strechy aj s komínom. Ale ako teraz navarím obed? Nehnevaj sa, mama Miška. Ale zavolal som murárov, ktorí mi pomôžu komín postaviť. Aj, hlavne, že si celý. Nevadí. Neboj sa. Rýchlo si s tým poradíme. Vidí nás tu dosť. Hej. Aj my vám pomôžeme. Môžeme? Pravdaže. Ale najskôr si z vody, cementu, piesku a vápna urobíme tú najlepšiu Maltu. A Malta je vlastne lepidlo? Presne tak. A keď stvrdne, bude ako kameň a udrží celý komín pokope. Ideme na to. Postavíme nový dom, budeme v ňom bývať. Všetci traja spoločne veselo nažívať. Postavíme nový dom, budeme v ňom bývať. Pred vlkom a pred múrkom môžeme sa tu skrývať. Najprv Maltu spravíme a podľa návodu piesok, cement spojíme a pridáme vodu. Miešačka to vymieša a lepkavá kaša všetky tehly pospája, bude stena ďalšia. Postavíme nový dom, budeme v ňom bývať, všetci traja spoločne veselo nažívať. Vieme stavať komíny a na prosbu vašu opäť z neho zadymí, budeme mať kašu. Postavíme nový dom, budeme v ňom bývať, všetci traja spoločne veselo nažívať. Parádny komín! Čo je? Čo sa to tam deje? Horí! Horí! Čo? Kde? Pri Bobrej dielni vidím dym. Je tam požiar! 112! 112! A my doma voláme telefónom číslo 112, keď horí. Čo sa deje, Mari? Horí? Horí! Horí! A... Poďte rýchlo pomáhať. Zahrajko, ale veď tie veci ešte nevyschli. Nevadí, teraz sa to hodí. Aspoň nás budú chladiť, keď budeme hasiť. Bežte dopredu, my vás dobehneme. A kde vlastne horí?
tam, pri bobrej dielni. Aha. Utekajme! Veverička, nemusíš to zametať. My by sme si tie piliny upratali. Ale čo, keď mám čas, rada pomôžem. No, vďaka. Ak chceš, môžeš ostať na guláš. Dnes bude extra pálivý. Maďarský. Horí! Horí! V lese je veľký požiar, obrovský. Kocúr videl dým pri bobrej dielni. Kde mám oheň? Ja som myslel, že horí, keď som videl ten dým. Čo si spadol na hlavu? Vlastne áno. Ale deň. Laty som pilil. Krvácanie zastavoval. Gombíky prižíval. Komín staval. Požiar hasil. Som najunavenejší z unavených. Ale zajtra... Zajtra mám... Zajtra má Zahrajko narodeniny a my to dobre vieme. Ale čaká nás ešte veľa práce. Musíme mu pripraviť oslavu a upiecť tortu. Ale ako aby na to neprišiel? No, budeme piecť v noci, keď bude spať. Pozrite, veď už spí. Ale čo keď sa zobudí, musíme ju upiecť inde ako v domčeku. Mám to. Poprosíme o pomoc najlepšieho odborníka na torty v celom Spievankove, pekára Macka Lacka. A čo urobíme so Zahrajkom? No, odídeme skoro ráno a vrátime sa skôr, ako sa Zahrajko zobudí. Ale teraz si aj my poďme trochu oddychnúť a ráno vás zobudím, dobre? Jasné. Trúbky, flauty, gitary, nech sa všetko podarí.
la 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 la. La la la. Keď ja sa tak teším, že sme tak skoro ráno hore. No ale krásne ráno, však? Čo to robia? Odvážajú smeti. To sú naši potkaníci, smetiari. Vy nemáte smetiarov? Máme, ale tí naši nemajú furiky. Hodia len na veľkých smetiarských autách. Na autách? To je zaujímavé. Asi majú veľa smetí. U nás v Pievankove nám stačia fúriky. Ale prečo je každý iný? Lebo každý odvážame iný odpad. Keď sa odpad triedí, môžeme vyrábať nové veci. Ja viem, ja viem. Napríklad, zo starých novín sa dá urobiť čistý papier. No poďme, aby sme to všetko stihli. Ešte chvíľku, spievanka, môžeme sa pozrieť v smetiarských fúrikoch? No dobre, ak to potkaníci dovolia, ale pritom im aj pomôžeme. Smeti patria do koša, neháďu sa na zem. Všetko sa vždy odnáša sem a sem a sem. Pre tie staré papiere je kontajner modrý. Ten, kto smeti preberie, dostane pod dobrý. Smeti patria do koša, neháďu sa na zem. Všetko sa vždy odnáša sem a sem a sem. Aj pre fľaše sklenené správne koše sú. Kontajnery zelené smetiari odnesú. Smeti patria do koša, neháďu sa na zem. Všetko sa vždy odnáša sem a sem a sem. Plasty dajte sem, som kontajner žltý. Už som hladný, všetko zjem, nakrm ho aj ty, ty, ty. Smeti patrie do koša, neháďu sa na zem. Všetko sa vždy odnáša sem a sem a sem. To bol pohár z jahodového lekváru. Príďte zajtra na zahrajkovú oslavu. Bude to prekvapenie. Prídeme. Ahojte. Ahoj. Ahojte. Ahoj. Ahojte. Aké prekvapenie? Pripravujeme pre zahrajka narodeninovú oslavu a chceme mu upiecť veľkú tortu. Pomôžeš nám, prosím ťa? Poviem vám pravdu. Som uťahaný ako štrúdľa. Piekol som celú noc a už... nevládzem. Ty pečieš v noci? Veď v noci by si mal spať. No jasné, že v noci. Aby mali všetci v spievankove na raňajky čerstvé rožky, teplý chlebík a aj lekvárové šišky. Poďte za mnou. Tak, poďte ďalej, kamaráti. A sme tu. No... Ale chlieb sa kúpuje v obchode, nie? Áno, to je pravda. Ale najprv ho my pekári musíme v pekárni upiecť. A aby bol vždy v obchode ráno čerstvý, pečieme ho v noci. To je jasné ako placka prúm. Pomohol by si nám s tou tortou, prosím. No, čo už mám s vami robiť, brúm? Počujte. A akú tortu to vlastne chcete upiecť, brum, brum, brum? Buchtovú, lebo Zahrajko má najradšej tvarohové a lekvárové buchty. Fíha, to je cukrárenská výzva. Buchtovú tortu som ešte nikdy nepiekol. Čo sa tam tu deje? Počul som tu nejaké zvuky. Jej, Macko, Lacko! Ahoj! Ahoj!
Kamaráti, môj Macko Lacko mi často pomáha v pekárni. No čo, pridáš sa k nám? Ideme piec buchtovú tortu pre Zahrajka. Brum, brum, brum. No jasné. Droždie, vodička, mliečko, sladký krém, chýba dnes mu vajíčka, dôležitý džem. Štipka soli, jemná chuť, vanilka a med. Nesmieme nič zabudnúť, ochutnám to hneď. Tortička, tortička, veselá je pesnička. Tortička, tortička, lekvár na líčkach. Tortička, tortička, veselá je pesnička. Tortička, tortička, lekvár na líčkach. Jeden mieša, druhý varí, ohník v peci tancuje. Priateľom sa dobre darí, Macko nás pozbudzuje. Práca ide od ruky a každý pomáha. Tváre máme od múky a je to zábava. Tortička, tortička, veselá je pesnička. Tortička, tortička, lekvár na líčkach. Tortička, tortička, veselá je pesnička. Tortička, tortička, lekvár na líčkach. Prosím si raňajky do postele, lebo som oslávenec a oslávenci nič nemusia robiť. Celý deň si robia, čo sa im zachce. A ja sa chcem celý deň hrať, papať samé dobroty, spievať, hrať na gitare a rozbalovať darčeky! Spievanka? Deti? Kam ste sa podeli? Veď ja som zaspal na vlastnú oslavu! Tak, torta je upečená, hostia pozvaní, darčeky vyrobené. Už iba mi zdobiť logo na oslavu. A nafúkať balóny. Aha, už je hore! Zle, ako ho zabavíme? Rýchlo, rýchlo, niečo vymyslíme. Myslí. Už som tu. Tu som. Zmeškal som niečo. Nie. Tak, môžeme začať. Zahrajka? Nechceš ešte pospať? Alebo ísť... tam? Čo vám je? Veď teraz sa to všetko začne. Zábava! Práve ešte máme veľa roboty a veľa povinností a musíme sa predtým rozcvičiť. Rozcvičiť. Vieš? Čo? Povinnosti? Áno. Teraz? No, veľa povinností. No a teba sme chceli poprosiť, aby si išiel na huby. Áno, na raňajky budeme mať praženicu s hubami. Na huby? Áno.
ale ja nechcem ísť na huby. Ja sa chcem dnes hrať. Čím skôr sa vrátiš, tým skôr sa budeme hrať. No, určite. To vám tak verím. Odkedy ste prišli, tak len niečo robíme, pracujeme a popri tom všetkom ste zabudli, aký je dnes vlastne deň. A nebojte sa, ja ho poznám. Jeho to prejde, on sa vráti. Ale veď on má pravdu. Chystáme pre ňo tajne oslavu a pri tom všetkom sme sa ani nestihli spolu zahrať. Tak mu dáme hry ako ďalší darček. Výborný nápad. Ja poznám jednu skvelú hru, ktorú začneme. Akú? Takú, ktorú hráme už od včera, ani o tom nevieme. Akože sa budeme hrať. Dnes to mal byť super deň. To sa už však nedozviem. To je dobré. Zostal som tu celkom sám. Sám sa lesom potlkám, oh yeah. Poslali ma na hríby, asi sa fakt zbláznili. V deň mojich narodení, OK, prídem až po zotmení, OK. Keď tak veľmi chcú, OK, keď tak veľmi chcú. Už je skoro všetko pripravené. Zahrajko bude nadšený. Nemal by tu byť? Ale neboj sa, on sa o chvíľu vráti. Dnes to mal byť krásny deň. To sa už však nedozviem. Oh yeah, oh yeah. Zahrajko, kde si toľko? Snáď nezabudil. Ale nie, veď pozná v lese každý chodníček. Ale čo keď sa mu niečo stalo? Toto sa mi prestáva páčiť. Ak sa stratil, treba ho hneď ísť hľadať. Nestrácať čas. Môžu nám pomôcť policajti. 112! 112! Stoj! Bež rýchlo zavolať políciu. Zahrajko sa stratil. Máme o neho strach. Au! No, tak ako vravíš. Au! Prečo treba políciu? Zahrajko urobil niečo zlé? Ale nie, neurobil nič zlé. Policajti nám pomáhajú hľadať, keď sa niekto stratí. A okrem toho chytajú zlodejov a tých, ktorí nám ubližujú. Dobrý deň. Vlk nám hlásil, že sa niekto stratil. Kým začneme pátrať, potrebujeme viac informácií. Takže prosím pekne, kto je nezvestný? Stop. Kto je nezvestný? Zahrajko sa stratil. Kedy ste ho videli naposledy? Stop. Kedy ste ho videli naposledy? Dnes ráno. Odišiel do lesa a ešte sa nevrátil. Bo, čo mal oblečené? Stop. Čo mal oblečené? Zelené nohavice na trakoch, kockovanú košelu zelenú a zelenú šiltovku. To, čo vždy... A ktorým smerom sa vydal? Stop. Ktorým smerom sa vydal? Ďakujem. To nám zatiaľ stačí. Stačí. Kým začneme pátrať, s kolegom to tu všetko poriadne oňucháme.
Ešte jedna otázka. Čo to tu tak krásne vonia? Dobroty, Zahrajko má dnes narodeniny. A miesto toho, aby bol na oslave, je niekde v lese a úplne sám. Žiaden strach. My to tu vystopujeme. Pôjdeme s vami. Pomôžeme vám. A my zatiaľ dokončíme výzdobu. Zahrajko. Áno, stalo sa niečo? Kde máš čapicu? Nemám. Ďakujem. Počúvaj, prihrajko. Kamaráti vyhlásili po tebe pátranie. Lebo sa o teba báli. Nie si zranený? Tu nie. Zahrajko! Vy ste ma hľadali? Prepáčte mi. Celkom som zabudol, ako ten čas letí. Vy ste super kamaráti. Chýbal si nám, báli sme sa o teba. No. Mrzí ma to, no. Vy ste sa báli a ja som ani tie hryby nenazbieral. Ale to nevadí, hlavne, že sa ti nič nestalo. Tak poďte, ideme naspäť. Poďme, super! Už sú tu! Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. Milý Zahrajko,
Máme ťa všetci veľmi radi a preto sme ti pripravili túto narodeninovú oslavu. A bolo veľmi ťažké udržať to v tajnosti. A vyrobili sme ti sami darčeky. Toto sme ti nakreslili a vyrobili v škôlke. Wow, ďakujem. Toto sme ušili u krečíra, aby ti nebolo zima na krk a aby si bol zdravý. Wow, paráda. Aby si bol silný a chutilo ti jesť, tak ako doteraz, vystrojali sme ti zo stolármi drevenú lyžicu. Ďakujem vám. Môžeš sa ňou pustiť do buchtovej torty, ktorú sme ti upiekli s Mackom Lackom starším a Mackom Lackom mladším. Teraz si niečo želá. Ja si želám, aby mal každý na svete takých kamarátov, ako ste vy. Ďakujem vám. Veľmi ste ma prekvapili. A to nie je všetko. Na žiadnej dobrej oslave nemôže byť nuda a preto sa s tebou chceme hrať až do tmy. A začneme perfektnou hrou. A tvojou úlohou bude hádať, kto sme. My sme dvaja remeselníci, vandrujeme vodne v noci. Naše remeslo sa začína na U a končí na A. Mám to! Upratovačka! My sme dvaja remeselníci, vandrujeme vodne v noci a naše remeslo sa začína na M a končí na R. Postavíme nový dom, budeme v ňom bývať, všetci traja spoločne veselo nažívať. Viem! Murár! Môžem aj ja. No jasné. Veď ja som sa tiež včera naučil veľa o remeslách. No jasné, poďme. My sme dvaja remeselníci, vandrujeme vodne v noci a naše remeslo sa začína na P a končí na R. Tortička, veselá je pesnička, tortička, lebo nalička. Ani som nevedel, koľko zaujímavých povolaní existuje. Toto je moja najlepšia narodeninová oslava v živote. Každý z nás vie niečo iné, každá práca zmysel má. Ja ľudí liečím v lete, v zime. Ja mu pritom pomáham. Pekár pečie chlieb a rožky, vstáva v noci do práce. Pani upratovačka, mám škôlku pekne u práce. Každý z nás talent má, stačí, keď ho rozpozná. A s úsmevom na tvári sa všetko podarí. Učiteľka učí deti písať podľa pravidiel. Kominár po strmých strechách kráčať vie aj bez krídel. Murár stehal, stavia múry, ešte strecha a je dom. Krajčír deťom nové šaty môže ušiť potom v ňom. Každý z nás talent má, stačí, keď ho rozpozná. A s úsmevom na tvári sa všetko podarí. Policajt je na ulici, v dobrom i zlom počasí. Smelý hasič v našom meste, každý požiar uhasí. Dobrý smetiar každé ráno čistí nám ulicu. Stolár dosiek urobiť vie, posteľ, stôl i lavicu. Každý z nás talent má, stačí, keď ho rozpozná. A s úsmevom na tvári sa
Thank you.